Ako hovoril kolega, dnešná prezentácia bude takou voľnejšou formou, kde bude prezentovať také naše úvahy nad dvomi ulicami, kde sa nachádzajú naše projekty. A bude to taká série námetov, že ako by sa dalo k tomuto miestu aj k celkovému mestu pristupovať. A v úvode si najprv ukážeme teda, aká je situácia v rámci Bratislavy a potom sa dostaneme postupne k týmto lokalitám, kde by sme si mohli vysvetliť, že prečo práve si myslíme, že by sa to malo riešiť tak, ako my si predstavujeme alebo navrhujeme. Takže vlastne tú prezentáciu treba brať ako nejaký vedľajší produkt nášho uvažovania o týchto uliciach, nakoľko sme tam mali projekty, riešili sme konkrétnu architektúru konkrétnych domov, ale samozrejme nedá sa architektúra riešiť vytrhnutie z kontextu, takže nás to privádzalo postupne k tomu, že sme stále rozmýšľali nad týmito dvomi ulicami, nad Mickiewiczovom a nad Štefánikovou. A vznikla z toho táto prezentácia. Táto prezentácia by nemala byť nejakým komplexným, definitívnym riešením týchto problémov, ktoré máme na Mickiewiczowej, na Štefánikovej, alebo problémov, ktoré máme v Bratislave, lebo tie problémy sú širšie. Túto prezentáciu berme ako nejakým nakopnutím diskusie a poukázaním na nejaký problém. Táto prezentácia má ešte ďaleko od nejakého konkrétneho projektu, ktorý by sa dal realizovať, podľa ktorého by sa dal upraviť dizajn v meste. Vlastne Bratislava má pomerne malé centrum, ktoré v podstate tvoria 3 ulice, kde do veľkej miery, okrem letných mesiacov, keď je plné ľudí, tak vlastne sú tieto 3 ulice väčšinou plné iba turistov, alebo teraz nachádzajú sa v nich turisti a toto malé centrum vlastne nestíha vytvoriť v celom meste pocit toho, že naozaj sa nachádzame v nejakom kvalitnom alebo súvislom mestskom prostredí. Hoci sú miesta, ktoré si potom aj ukážeme, ktoré naozaj vykazujú veľkú kvalitu verejného priestoru, napríklad Vedoslavovo námestie, ktoré nám závidia dokonca aj v Prahe svojou atmosférou. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Ale výsledkom toho, že to mesto nefunguje úplne korektne, ako by malo, je to, že v samotnom centre mesta, kde vo všetkých mestách Európy alebo v normálnych mestách sa nachádzajú kvalitné prevádzky, kvalitné reštaurácie a tak ďalej, ktoré jednoducho pritiahnu ľudí cieľene. V našom meste je to častokrát naopak, tie prevádzky sú veľakrát veľmi low costové a darí sa im veľmi striedavo, často sa striedajú a tak ďalej, nemajú nejakú hlavnú úroveň, samozrejme čas výnimkám. Takže nás to vedlo k tomu, že sme sa snažili zamyslieť, že čím je to, že veľa miest v Európe žije, tie centrá sú atraktívne nielen pre turistov, ale aj pre rezidentov. A Bratislava má v posledných rokoch práve opačný trend, že stáva sa vlastne jednou veľkou party ulicou, kde prídu večer turisti alebo rezidenti z iných častí Bratislavy, zabavia sa, idú domov a keď idete v útorok do obeda po Lavrinskej, tak sa vám naskytne takýto obraz. Takže sme rozmýšľali, čím to asi je. Toto sú také ilustračné obrázky, ktoré vlastne iba podporujú toto naše poznanie. Všetky sú centra Bratislavy, tam ako vy si viete aj vy, množstvo opustených budov. Nelogické, keď pár desiatok metrov od centra sa nachádza parkovisko, provizorné rozvoľné domov a tak ďalej. No, nie je Bratislava jediné mesto v Európe, ktorý má tento problém. Ja som si niečo podobné všimol v Portugalsku, napríklad v Porte. Porto má veľmi podobný problém. Je to architektonicky, urbanisticky veľmi zaujímavé mesto, neviem, či dokonca nie je UNESCO. Je turisticky veľmi zaujímavé a vám sa bežne stane, že keď prechádzate ulicami starého Porta, tak môžete naďabiť na takéto obrázky. Proste celé ulice s uzatvorenými domami. Nie je to možno z tej fotky dobre vidno, ale to sú opustené tie domy. Tie krásne historické domy sú opustené, veľa tých obchodov dole pozatváraných, domy sú schátrané. Takže Bratislava síce ešte našťastie má ďaleko od takéhoto stavu, ale pokiaľ ho nebudeme spoločne riešiť, nebudeme sa nad tým zamýšľať, tak sa nám môže veľmi ľahko stať, že nebude sa vyvíjať pozitívnym smerom, ale skôr bude takto
portorizovať sa? Podotýkam, že Porto naozaj je UNESCO a sú tam investované nemalé peniaze na to, aby sa tieto objekty chránili, ale ako je vidno aj z týchto fotiek, nestačí iba investovať enormné množstva prostriedkov do toho, aby sa nejaké objekty chránili, keď ich nezachráni reálny, pulzujúci život a vlastne normálna snaha to mesto používať. To fungujúce mesto je alchymia. Ako dosiahnuť, aby mesto žilo, aby žilo nielen pre turistov, pre rezidentov, aby sa rozvíjalo, není jednoduché. A musíme začať vnímať, že takýto problém existuje, že keď sa týmto problémom nebudeme zaoberať a nebudeme nad tým rozmýšľať a nebudeme vynakladať nejakú mentálnu energiu na to, ako udržať v tom meste život, tak sa nám to môže vymknúť spod kontroly. Takáto katastrofálna situácia sa potom šíri tak výrazne, že keď vznikne jeden hnusný podnik, keď vznikne nejaká krčma v dome, tak to z toho domu vyženie rezidentov, tie byty stratia na cene, nájomcovia odtiaľ odídu, rezidenti ich popredajú a postupne sa tam začnú sťahovať sociálne slabšie skupiny a začne tak degenerovať celá ulica, po ulici celá štvrť môže takým spôsobom. A dostať to do toho stavu späť je nie je jednoduché. Keď sa ideme zamýšľať nad tým, prečo to mesto, alebo centrum mesta vymiera, čo asi o čom nepolemizujeme, tak sa musíme začať od seba vlastne, čo by nás motivovalo k tomu, aby sme do toho centra mesta išli a vlastne za akých podmienok tam pôjdeme. Musí tam byť zabezpečený istý komfort prístupu a komfort života a zároveň aj taký základný komfort prostredia, ktorý prechádzame. My sme sa snažili vypichnúť zo pár aspektov, ktoré podľa nás k tomu prispievajú, možno v diskusii nájdeme aj ďalšie. Prvým závažným aspektom je to, že v Bratislave pribúdajú a sú zavedené shopping centrá, ktoré jednoducho sú orientované sami do seba a ktoré ťahajú život z mestských ulic do svojich vnútorných priestorov, do exteriéru sa otáčajú vlastne svojou zadnou stranou. A čo je najhoršie na Bratislave z tohto pohľadu, alebo čo my vidíme ako jednu z príčin, prečo vznikajú také fotky, ako sme vám ukázali v úvode, je to, že množstvo z nich, alebo viacero z nich sa nachádza v tesnej blízkosti centra. Keď si kružnicou centra, tak máme tam hneď 3 alebo 4 a v najbližšej dobe k ním pribudne ďalšie, Green City, ktoré má byť najväčším obchodným centrom na Slovensku. Takže boli sme s Ivarom pred rokom v francúzskom meste Tours, ktoré má 200 000 obyvateľov, ktoré perfektne žije, sú tam živé ulice, plné študentov, žije to 24 hodín denne a bolo nám povedané, že tam už pár dekád pred našim obdobím bola prijatá regulácia, že v okruhu, myslím, neviem koľko, 10 km od centra mesta nie je žiadny veľkoplošný shopping. To znamená, keď chce človek naozaj urobiť týždenný nákup a chce ísť do shoppingu, tak proste ide po diaľnici von z mesta, tam si môže nakúpiť. Čo má za následok to, že tie ulice fungujú úplne perfektne, lebo je tam proste jedinou alternatívou na nákupy sú uličné priestory, ktoré poskytujú oveľa lepšie priestorové zážitky ako seba lepšia pasáž v nejakom shoppingu. No, zažili sme si to na vlastnej koži. Prvý deň sme sa túlali tými uličkami, sme to tam obdivovali, ako to tam krásne žije, množstvo kaviarničiek, aj množstvo obchodov, žili tam ľudia. A potom sa mi stalo to, že mi meškala batožina, tak som si potreboval kúpiť nejakú cestovnú tašku a zistil som, že jediný väčší športový obchod, kde sa dá kúpiť cestovná taška, je úplne mimo mesta. Normálne som museli odviezť 10 km za mesto a tam bola IKEA a všetky tie nákupné centrá, takže z tohoto dedukujeme, že toto má veľký vplyv na to, ako to mesto žije, ako žijú tie malé lokálne obchodíky so svojou špecifickou atmosférou a ako sa im darí bojovať s tými globálnymi sieťami, ktoré tú atmosféru naopak zabíjajú. Znamená, že si na tom uličnom partneri nenakúpil a cestoval ste 10 km za... Áno, museli ma odviezť, ja som to chvíľku pripisoval lenivosti organizátora, ale potom som pochopil, že naozaj tam nebol Decathlon alebo nejaký obchod so športovými potrebami, akých tu máme v centre veľa bez problémov na dosah, tak taký bol až za mestom. Ono to vyzerá tak, že to mesto to neponúka, ale vlastne
koľkokrát do roka si kupujete športovú tašku, keď vám zrovna nešlo v batožinu, teda nepricestuje strany batožina. A vlastne na tie bežné denné potreby, vlastne to mesto bolo úplne, tam bolo proste pestrý výber všetkých služieb, ktoré človek normálne každodennému životu potrebuje, takže potom nemám problém sadnúť raz za týždeň do auta, treba vyviesť sa niekam a tam si pôjde nakúpiť a ide naspäť do mesta. A potom, keď ide na kávu, tak nejde okolo mŕtvych ulic. Ďalším takým aspektom, ktorý sme sledovali, je vlastne to, že vlastne ľudia možno preferujú podvedome tie shopping centra aj kvôli nejakému pohodliu toho, že prídem autom, zaparkujem, pretože Bratislava bohužiaľ stále je postavená na automobilovej doprave, čomu trošku nahráva aj jej poloha, teda jej tvár, pretože má prstencový tvár okolo Malej Karpát a tým pádom vzdialenosti sú relatívne veľké, počet ľudí je relatívne malý a mestská doprava nefunguje stále tak, ako by mala, takže veľa Bratislavčanov sa stále spolieha v prvom rade na auto. A tu je len pre porovnanie, aké možnosti človek má, keď chce ísť do mesta, ide autom, kde môže zaparkovať. To sú všetky garáže, ktoré sú v dosahu centra mesta, čiže keby som ja chcel ísť na príjemný večer strávený v meste, tak môžem zaparkovať v týchto pár garážach. Keby som išiel do Viedne, ako mnohí z vás iste chodia, Adam. Poďme do Viedne, Adam. Tak toto je plošne rovnaký záber centra Viedne, kde máme parkovacie možnosti regulérne. Proste človek vie, že tam proste všetko parkovanie v centre mesta platí a platí zhruba rovnako, takže mu je to prakticky jedno a zaparkuje veľmi pohodlne a je blízko centra a môže sa tam prechádzať a môže tam robiť, čo mu napadne. Takže z tohto nám jednoznačne vyplýva z tohto takého laického porovnania, lebo neexistuje, nedopracovali sme sa k žiadnej exaktnej štatistike, ktorá by porovnávala centrum Viedne a centrum Bratislavy, lebo my sa s tou Viedňou často porovnávame. Viedeň permanentne vyhráva v tých rebríčkoch kvality života. Takže jeden z dôvodov vidíme aj ten, že naozaj je tu problém zaparkovať. Nie, že by sme nejak propagovali automobilovú dopravu, skôr naopak, k tomu sa dostaneme. My máme z tohoto celého pocit, že by sa mali v centre budovať podzemné parkovacie garáže vo väčšom množstve. To by malo dva pozitívne efekty. Prvý pozitívny efekt by bol taký, že z verejných priestranstiev by mohli zmiznúť autá, to znamená, že tie autá, ktoré zaberajú množstvo verejných ploch, by zmizli do podzemia a na tých verejných plochách by sa mohli spraviť parčíky, ihriska a nejaké verejné plochy, čím by sa zvýšila kvalita života a atraktivita pre rezidentov. A takisto druhý vážny problém, že rezidenti by mali lepšiu možnosť parkovať a takisto aj návštevníci by mali lepšiu možnosť parkovať. Vtedy to mesto by začalo fungovať viacej, stalo by sa konkurencieschopným tým nákupným centrám, lebo povedzme si rovno, dnes manažéri nákupných centier rozumejú svojim klientom oveľa lepšie, ako rozumejú komunálni politici potrebám svojich občanov. To je, ten výsledok je jasný, ľudia sa tomu centru vyhýbajú a chodia do tých nákupných centier, takže toto je jeden z dôvodov. Áno, tomu sa ešte dostaneme na príkladoch. Vlastne výsledkom toho, čo sme teraz práve popísali, je, a ešte keď sa to spojí s nereguláciou vlastne parkovania v meste, kde stále sú relatívne bohaté možnosti zaparkovať zadarmo a ľudia si to nejak spájajú s tým, že keď nemôžem zaparkovať zadarmo, tak tam nejdem. V princípe výsledkom tejto deregulácie alebo neexistujúcej regulácie nejaké striktnejšie je to, že množstvo aut krúži po uliciach, vlastne ich de facto otravuje svojou prítomnosťou, pretože vo Viedni to človek nerieši. Ide po vstupnej ulici do centra a proste má tam množstvo odbočiek do garáží, auto zaleze pod zem a už tam sa neotravuje vzduch. V tej Viedni zase poviem takú osobnú skúsenosť, že pred 2 rokmi som to mal v centre Viedne jeden dôležitý business meeting, na ktorý som sa dlho pripravoval a chcel som prísť na čas, tak som prišiel s hodinovým predstihom, aby som mohol zaparkovať, aby som si na to nespravil faux pas, že prídu neskoro. Ja som zaparkoval v priebehu niekoľkých minút, tam možnosti toho parkovania boli obrovské, bez problémov som zaparkoval, vybavil som si biznis a keď som odchádzal, som bol ešte milo prekvapený výškou toho účtu, už si to presne nepamätám, ale nebolo to nič dramatické. Vlastne z týchto fotiek potom vidno, že je tu akási jasná mentálna prevaha automobilov nad ľuďmi.
Keď si porovnáme, čo ponúka shopping centrum a čo ponúka mesto, tak vlastne tieto bloky sú, myslím, veľmi význačné. Človek pohodlne zaparkuje v teplúčku, ide do pasáže, tam si nakúpi, v centre sa musí predierať medzi parkujúcimi autami a blížiť sa popri múroch, pretože auto zaberá skoro celý chodník. Takisto kvalita verejných priestranstiev. My sme tie fotky samozrejme vyberali také expresívnejšie, nehovoríme, že tie verejné priestranstva fungujú takto, ale chceli sme poukázať na to, že aj takéto miesta sa relatívne blízko centru Bratislavy vyskytujú. Keď si pozrieme, aké priestory majú niekedy deti na hranie, a potom čo ponúkajú shopping centra, tak tiež je jasné, prečo mamičky idú na kávu radšej do Eurovej alebo do Alparku a nedajú si kávu niekde v parku pri meste. Zase hovorím, je to expresívne, na dvojice fotiek. Ďalšou samostatnou kapitolou je, ako sa mesto správa k alternatívnym spôsobom prepravy občanov. Toto vlastne tieto tzv. Cyklopruhy vznikli, myslím, pred voľbami komunálnymi. Sám ich mám možnosť vyskúšať, keď idem do roboty na bicykli a je to teraz zážitok. Takto si asi nikto z nás nepredstavuje cielenú politiku s cieľom preferovať alternatívne spôsoby dopravy. Samozrejme, máme tu aktivistov, ktorí sa tým aktívne zaoberajú, tí by dokázali o tom rozprávať oveľa zasvetenejšie ako my architekti. A akurát chceme poukázať na to, že toto je jeden z komplexu problémov, ktorý to mesto uvetuje. Niekedy dokonca nejaké regule priamo stávajú chodcom, ktorí teda používajú mesto, tým pár chodcom do cesty prekážky. Toto je miesto na Hočovom námestí v obslužnom centre mesta proti prezidentskému palácu, kde chodcom zakazujú používať chodník. Tuto ho síce dovolujú používať, ale zakazujú im pokračovať v pešej trase. Asi všetci vieme, kde to je, nemusím to hovoriť, pri Starom moste. Ale to bolo z dôvodu rekonštrukcie. Táto pešia trasa teda nie je o tom, že by niekedy existovala. Tam bol predsa taký železný nájazd, vďaka ktorému sa dostali na ten múr. Toto bolo odstranené. Toto je protipovodňová. Nechcem obhajovať mesto, to nie, jasné, však zlé, len aby sme boli teda... Ja si myslím, že to je protipovodňový múr, ktorý dávali a ktorý vlastne... Tam skôr ten mrazík, keď nás vznikol tá zapetila celý... Dobre, však mne to pripadalo ako protipovodňová ochrana, ktorá bola robená nedávno. Tak samostatná kapitola je, prečo tá protipovodňová ochrana, už keď teraz sa o tom bola robená, tak ako bola, že keď si človek sadne na lavičku pred galériou, tak spoľahlivo pozerá iba na vrch protipovodňovej ochrany. Keď kúsok ďalej pri Eurovej vedeli spraviť normálnu protipovodňovú ochranu tak, ako má vyzerať, s peknými stupňami, ktoré smerujú k Dunaju, tam si môže človek sadnúť a tak ďalej. Tu si môže tiež sadnúť, ale teda moc toho Dunaja neostáva, takže... Ale beriem vašu pripomienku, je to možno, že to bolo v súvislosti s tou rekonštrukciou. Ja si dovolím tvrdiť, že tá protipovodňová ochrana žiadneho architekta nevidela, že bola navrhnutá bez toho. Že takýto komplikovaný a citlivý problém ako vzťah pešej zóny alebo promenády a vody nebol riešený vôbec architektom, bol riešený, ja si myslím teda, že iba čisto technicky nejakým inžinierom, ktorý naprojektoval iba ochranu a nejak neriešil, ako bude komunikovať s mestom, ako budú vnímať chodci. Pamiatkový úrad vyžadoval rovnakú motu a tvar, a keď bola požiadavka to zvýhnúť, tak nevyšlo sa potom. Ľudia mohla byť na to súťaž, aj medzinárodná, to je problém hodný naozaj súťaže architektonické, aby došlo teda k porovnávaniu rôznych návrhov, aby sa našlo nejaké riešenie. Súťaže Bratislava, to je samostatnú prednášku, ja nechápem osobne, prečo miesta ako je promenáda s protipovodňovou ochranou, ktorá na dĺžku kilometra oddeluje spoľahlivo centrum od Dunaja a napríklad Starý most samotný a tak ďalej museli prebehnúť cez verejnej súťaže. Bez verejnej súťaže na najlepší architektonický návrh, keď už aj v albánskej Tyrane robia na centrum mesta medzinárodnú architektonickú súťaž. Ďalším momentom, ktorý spoľahlivo ľudí odpudzuje, proste
zabraňuje centru mesta, aby naozaj žilo, je neživý parter, ktorý bohužiaľ je dosť taký pre Bratislavu typický. Samozrejme je množstvo dobrých príkladov ulic, ktoré fungujú, ktoré majú výklady a tak ďalej. Porovnateľné s tými výkladmi v shopping centrách. Ale je stále, v Bratislave je veľké množstvo barákov, ktoré majú podobne ako tento, ktorý je v absolútnom centre, nachádza sa oproti domu svätého Martina, vedľa tej krásnej lekárne, ktorá je opustená, tak tam je vyriešený takto prízemný priestor, ktorý namiesto toho, aby tvoril uličnú frontu, kde sa človek rád prechádza, tak vlastne tvorí pocit nejakého prechodu okolo nejakej bytovky, kde si na sídlisku na okraji mesta. My si myslíme, že zrovna toto by mal riešiť územný plán. Ten územný plán, alebo tá štruktúra územného plánu, ktorá sa používa teraz, je podľa nás zastaralá. Reguluje napríklad funkciu. My si myslíme, že z hľadiska mesta možno ani nie je určite nie je dôležité, či v tom dome sú kancelárie, alebo či v tom dome sú byty. A toto napríklad územný plán veľmi striktne reguluje. Z nášho pohľadu je dôležitejšie, aby nejaká územno-plánovacia dokumentácia, napríklad ten územný plán alebo územný plán zóny predpisoval, že ten dom, keď sa postaví, tak v partéri musí byť obchod. Ďalší príklad z novej výstavby, takisto v podstate v centre mesta, kde sa na nejakých obyvateľov okolia kašle. Veľmi exponovaná poloha na rohu nového rozhlasu. Môžeme si predstaviť, že by tam vznikol živý partner s kaviarničkami, ktorý by mal nejaký synergický efekt s tými návštevníkmi rozhlasu, s tou Národnou bankou okolo, mohlo to tam ožiť. Bohužiaľ je to riešené takto. A to, že je to obložené drahým mramorom, to tej Bratislave nedáva nič. Najprv si pozrime zopár čísel, vlastne, ktoré hovoria o tom, ako je saturovaná napríklad Bratislava, spomínaná shopping centra. Vidíme, že v rámci Slovenska patrí k najviac saturovaným trhom. Navyše oveľa príznačnejšie porovnanie s Českou republikou, kde sme vyznačili červenou farbou mesta, s ktorými sa teda, by sme sa radi porovnávali, Brno a Praha, ktoré z nášho pohľadu fungujú oveľa viac ako mesto. A vidíme, že tá saturácia trhu maloobchodného trhu metrami štvorcovými prevádzok je skoro dvojnásobná v Bratislave. Na margo parkovania a možnosti parkovania v centre mesta neznamená to iba to, že potrebujeme robiť parkovacie domy, ktoré vlastne ako keby sú nad terénom a v podstate tiež kazia svoje okolie. Vo svete existuje množstvo príkladov, kde parkovanie je schované pod zem, parkovacie domy sú dole a na streche môže byť záhrada, dokonca aj stromy, jedno to množstvo príkladov do sveta, to pár si tu ukážeme. My tu mierime v súvislosti práve s Mickiewiczovom ku Kolárovému námestiu, kde je veľká polemika o tom, či tam má byť garáž alebo nemá. Podľa nášho názoru je reálne ju tam zrealizovať a veľmi by tej lokalite aj centrum mesta pomohla. Ešte si to ukážem. A nejako by ten park samozrejme neutrpel. Ďalší príklad z Istanbulu, kde je verejné priestranstvo, zároveň sú tam aj zarastlé stromy, toto celé je podkopané garážami, viac podlažnými. To sú spomínané garáže. V Viedni centre mesta je množstvo podzemných garáží, častokrát sú na nich aj parky. Toto je projekt z Brooklynu, z New Yorku, kde chystajú podzemnú garáž s zakladačmi pre autá, kde na streche priamo sa plánuje regulérny park, nie len nejaká estetická zeleň. Toto sú stále obrázky z New Yorku. V New Yorku ešte ostaneme. Tá deľba verejného priestoru medzi chodcov alebo medzi iné spôsoby dopravy a automobilovú dopravu je na postupe dokonca aj v takom zaneprázdnenom meste, akým je New York. Toto je dokonca z absolútneho centra New Yorku, z Manhattanu, kde na území porovnateľnom s rozlohou Bratislavy žije 1,5 milióna ľudí a každý deň tam prichádza za prácou 5 miliónov ľudí. V tom meste pred neviem koľkými rokmi presne začala spolupráca s rôznymi architektami zo sveta, kde postupne existuje veľká snaha pretvárať verejné priestranstva a vlastne ako keby
pretvárať ulice na niečo, čo je priateľskejšie k ľuďom a pomaly, ale isto ich dostať aspoň na úroveň aut. Paradoxne, New York je vlastne v Spojených štátoch mesto, kde je najmenší podiel osobnej automobilovej dopravy, už dnes. Je tam vysoký podiel hromadnej dopravy, samozrejme majú metro, ale je to zase nepomer v intenzite osídlenia. A takisto na tomto obrázku z vašej strany vľavo je zaujímavé to, však určite to mnohí z vás poznajú, že je to vlastne Broadway, jedna z najrušnejších ulic v New Yorku. Pár rokov dozadu si absolútne nikto nevedel predstaviť, že by ubrali z tejto rušnej ulici jeden pruh a priradili ho chodcom. Oni to spravili, vlastne to, kadiaľ tí chodci idú, tak ešte pred pár rokmi bola súčasť cesty, oni zúžili tie pruhy alebo ich úplne vylúčili a jednoducho rozšírili ten verejný priestor pre chodcov na úkor automobilovej dopravy a nič dramatické sa nestalo. Proste tá doprava si našla nejaké iné cesty a Broadway funguje, Manhattan funguje, nič hrozné sa nestalo, ale tá pohoda je tam oveľa väčšia, ako bola predtým. Treba povedať, že napríklad opticky z môjho pohľadu si mi pripadalo, že takmer polovicu všetkých aut pre taxíky, ktoré sú veľmi dostupné za veľmi priateľných podmienok pre Newyorčanov a osobná automobilová doprava je používaná naozaj tam, kde je to nevyhnutné, čo nijako neznižuje kvalitu života Newyorčanov, práve naopak. Dokonca aj v uliciach, kde bola predtým ťažká doprava, proste uvoľňujú priestory pre cyklotrasy, vznikajú parky a tak ďalej. Pozrime sa teraz na samotnú Bratislavu. V Bratislave, ako iste vieme, existuje viacero miest, ktoré z pohľadu mestskosti fungujú veľmi dobre, ktoré máme radi, kam radi zoberieme návštevu a tak ďalej. Problém je, že tieto dôležité body pre mestský život sú odtrhnuté a nie sú navzájom poprepájané. Proste ich vzájomná väzba je vždy prerušená nejakým rušivým elementom. Do týchto významných bodov mestských samozrejme rátame aj autobusovú stanicu a vlakovú stanicu, pretože to by mali byť hlavné nejaké vyživovacie prostriedky, ktoré vlastne vstupné brány do mesta, ktoré takisto sú hlavne odtrhnuté od zvyšnej mestskej štruktúry. Takisto v rámci aj centra, aj širšieho centra jestvuje viacero aj peších ťahov, ktoré fungujú veľmi dobre, alebo takto vykazujú pomerne vysokú kvalitu verejného priestoru, typu spomínané Hviezdoslavovo námestie, ja neviem, treba aj promenáda pri Euroveji, promenáda pri New Parku, samotné centrum mesta, samozrejme máme radi a tak ďalej. Problém je v tom, že človek pri prechádzaní týmito miestami nezažíva nejaký kontinuálny zážitok, ale vždy je niečím vyrušený. Normálna kompletná sieť, taká, čo by dokázala to mesto vyživiť a proste vrátiť mu život taký, aký si zaslúži, by mohla vyzerať napríklad takto. Takže vlastne čiernou sú znázornené tie ulice, ktoré podľa nás ako tak fungujú a bodkovanými líniami sú vyznačené tie ulice, ktoré nefungujú, optimálne mohli by fungovať. A preto aby to mesto bolo humánnejšie a blúdnejšie voči obyvateľom, by mali fungovať. To znamená, sú to ulice, ktoré majú potenciál stať sa regulárnym mestským prostredím. My sme sa zafokusovali na spomínané dve, ktoré už boli aj v nadpise. Je to Štefániková ulica ako najkratšia spojnica medzi hlavnou vlakovou stanicou a absolútnym centrom mesta. Je to naozaj geometricky najrýchlejší prístup k centru mesta, čo vo všetkých alebo normálne fungujúcich mestách je vždy akousi vstupnou bránou, lemovanou príjemnými obchodmi a tak ďalej. Je to vlastne akási pešia promenáda, ktorá privedie toho turistu alebo toho prišielca do Bratislavy plynule, kde je najatraktívnejším časťom. No a ďalším miestom je spomínaná Mickiewiczowa ulica, ktorá
Ako vidíte na tomto priebehu, toto je obchodná ulica, ktorá akokoľvek môže mať tie výhrady, ako dnes vyzerá a tak ďalej. Z nášho pohľadu je to ulica, ktorá perfektne funguje, pretože je tam proste život. To, že či tam tie domy sú také alebo také, to priniesie zase samotný život, že tie domy sa postupne dostanú možno na vyššiu úroveň, keď budú tie obchody prosperovať a tak ďalej. To znamená, obchodná ulica napriek všetkému, napriek tomu, že vieme, že sú nejaké negatívne emócie sa spojené, podľa nás je jednou fungujúcou ulicou, ktorá vedie do absolútneho centra mesta. A pre nás je Mickiewiczowa ulica jej prirodzeným predĺžením, pretože z Mickiewiczowej ulice v podstate cez predĺženie obchodnej ulice je výhľad na hrad. A Mickiewiczowa ulica ako keby spája, alebo má potenciál spojiť obchodnú ulicu plynulo s americkým námestím, ktoré tiež má šancu stať sa jedným príjemným mestským priestorom, kde je napríklad objekt Avionu, ktorý je jedným fungujúcim mestským blokom. A vlastne potom má zase šancu plynule pokračovať na Krížnu, ktorá napriek tomu, ako dnes vyzerá, to si tiež ukážeme, tiež má šancu stať sa regulárnou mestskou ulicou, kde sú obchody a tak ďalej. To znamená, že vlastne tie vytrhnuté úseky ulic majú šancu stať sa niečím komplexným, ktoré znova niekam vedú, napríklad v tomto prípade k Trnavskému mýtu a pokračujú ďalej na Vajnorsku a tak ďalej. Tak tá Krížna, akokoľvek sa nám dá zlou ulicou, tak na bratislavské pomery je to bohužiaľ jedna z lepšie fungujúcich ulic. To si treba uvedomiť. Väčšina tých ulic je iba horšia a horšia. Ešte iba podotknem, mimo tejto súvislosti, my sme tu samozrejme vyznačili aj samotné nábrežie Dunaja, ktoré je silným mestským prvkom, ktoré Bratislavu mala charakterizovať. Bohužiaľ Bratislava v súčasnosti využíva tento potenciál veľmi málo. Málo sa tvári smerom k tomu Dunaju. Ako som už spomínal, najvydarenejším kúskom je súkromné centrum Eurové. Ale to nie je tému dnešnej prednášky, to mi len nedalo, keď som videl tú modrú farbu. Takže najprv by sme si rozanalizovali Bulvár Štefánikova. My to nazývame, no proste to je ulica, ktorá má potenciál stať sa bulvárom, má na to proporcie, má na to nejakú históriu, atmosféru a tak ďalej. To, aby sme pochopili, prečo to tak v súčasnosti nefunguje, možno treba vidieť v súvislostiach, to znamená, treba sa pozrieť na to trošku aj z väčšej perspektívy, to znamená, kde tá ulica de facto začína a kde končí alebo kde vyúsťuje. Ako som už spomínal, je to najkratšia spojnica medzi hlavnou stanicou a mestom. Začína na hlavnej stanici, ktorú všetci dobre poznáme. Nejdeme sa vyjadrovať k samotnej hlavnej stanici a prestaničnému priestoru, toto je predmetom samostatného projektu, ktorý sa už rieši veľmi dlho. My z nášho pohľadu sme si považovali za potrebné upozorniť na to, že človek, keď má plynule prejsť z hlavnej stanice do centra mesta, nemôže mať nejaké prekážky v podobe rôznej chaotickej dopravy, rôznych zmeny výškových úrovní a tak ďalej. V súčasnosti nemusím vysvetľovať, ako sa človek dostane z hlavnej stanice na Štefánikovú ulicu. Náš príspevok k tejto debate je možno o tom, že podľa nášho názoru by bolo možné využiť klesanie terénu a vytvoriť tu akúsi pešiu promenádu, ktorá by začala na predstaničnom priestore, pokračovala by popri týchto dvoch objektoch železníc, kde v súčasnosti je železničiarske múzeum, mám pocit, ktoré je využívané veľmi zriedka. A si myslíme, že takéto budovy by naozaj mali šancu tým, že majú nejakú svoju historickú charakteristiku, mali by šancu vytvoriť niečo atraktívne, keby boli doplnené o služby a bola by tu nejaká reálna šanca vytvoriť príjemnú pešiu promenádu s lavičkami, s kaviarňami a s niečím, čo je adekvátne tomu, že niekto vstupuje do mesta. Čiže vlastne po rovine úplne pohodlne my sme sa dostali až do tohto bodu, toho predstaničného námestia samotného. Čo je tento priestor, ktorý v súčasnosti má najväčší problém v tom, že je znova aj rozdrobený dopravou, je nezadefinovaný priestorovo, človek sa tam cíti strátený, nevie kam má ísť, je dezorientovaný. Nemá to úplne jasno, navyše chodci sú vytlačení do horných partií, čo by ale riešilo nami navrhované riešenie,
To znamená, spomínané plato, ktoré sme videli na predchádzajúcom slajde, by dokázalo ľudí dostať plynule bez nejakých problémov na hornú úroveň, ktorá by sa mohla podľa nášho názoru aj rozšíriť. Nechceli sme to riešiť tak, že teraz dopravu vylúčime a tak ďalej, budeme robiť nejaký revolučný prerod. My rešpektujeme situáciu, aká je tam šancová, ktorá je dopravou teplnou, ale máme za to, že to pešie plato, ktoré by prišlo do stanice, by dokázalo ľudí plynule a možno aj vo väčšom rozsahu dostať do tohto priestoru. To je vlastne zles alebo schody z lávky, kde aj tvarovo, aj funkčne, aj priestorovo by bola šanca, aby tam vzniklo nejaké normálne mestské námestičko, kde by človek namiesto toho parkoviska, nejakého neplatného pokusu o park, by tam mohlo byť malé mestské námestie, kde by znova tým pádom mala šancu vzniknúť nejaká kaviareň alebo niečo také, kde by sa ľudia mohli možno aj zdržiavať. To je presne ten typický príklad, kde tie auta nemajú čo hľadať, kde má byť nejaký verejný priestor. Tie auta, ktoré tam parkujú, kde by mali parkovať niekde v podzemnej garáži, alebo nebyť tam vôbec a malo by to byť využité oveľa rozumnejšie. To je presne to, čo sme ukazovali, že tento plác by mal šancu, ako Igor hovoril, fungovať ako podzemná garáž. Namiesto týchto aut a týchto dvoch fliačkov zelene tam bolo vzniknúť nejaké plnohodnotné námestičko so stromami, s lavičkami a tak ďalej, ktoré by bolo skutočným takým uvítaním toho človeka a dalo by mu to nejakú informáciu o tom, že sa blíži do centra mesta. Takže teraz sme nechceli predstaviť nejaké konkrétne riešenie predstaničného námestia, ale sme chceli poukázať na to, že je tam obrovský potenciál v tej výškovej úrovni, ako previesť toho chodca bez toho, aby musel prekonávať nejaké bariéry, alebo teda, aby tie bariéry boli výrazne jednoduchšie, aby vedel turista, návštevník, človek, ktorý sa dovezie vlakom na vlakovú stanicu, aby vedel pešo ísť do mesta. My vlastne v našej prezentácii odprezentujeme viacero, máme tomu na verejnú súťaž architektonickú, ktoré sa pokúsime možno odprezentovať aj hlavnej architektke. Jednou z nich by iste bolo aj ten priestor, ktorý sme pred chvíľou ukázali, proste ako vyriešiť spoľahlivo tento nástup do mesta a tak ďalej. Toto je Štepánikova v prvej časti. Z hľadiska toho, čo sme videli obrázky z New Yorku, je tu jasný nepomer deľby verejného priestoru medzi dopravu a medzi verejnosť. Ako iste viete, ja neviem, ja napríklad mám tu možnosť dosť často chodiť po Štepánikovej, najmä v ranných hodinách. Sú to síce dva dopravné pruhy, ale takmer vždy, keď idem týmto smerom autom, v tomto pruhu spoľahlivo blikajú 3-4 auta za sebou, takže aj tak tá doprava funguje viac menej v jednom pruhu a nič sa nedieje v princípe. A to ešte tá ulica funguje ako nejaká totálna spojnica medzi Pražskou a mostom Severpr, čo je úplný nonsens, aby proste auto malo najvýhodnejšiu cestu do Petržalky cez absolútne centrum mesta. Muselo tady ísť 50 a viac. Tu je Štepánikova už pri prezidentskej záhrade. Toto je územie, ktoré si popíšeme trošku podrobnejšie, lebo na tom chceme demonstrovať, čo by sa podľa nás dalo so Štepánikovou spraviť. Za predpokladu, že všetky tieto veci, ktoré tu ukazujeme, by sa nejakým spôsobom rozvinuli a zrealizovali. Takže od tomuto miestu sa ešte vrátime. No a nemenej veľkým problémom je aj samotné vyústenie Štepánikovej v centru mesta, kde by tá informácia pre chodca, že už prichádza do centra, mala byť úplne jasná, nemal by mať žiadnych pochyb, že je na správnej ceste, tak znova sa dostáva do nejakého rozláhlého, nezadefinovaného priestoru, kde síce sú nejaké verejné miesta, ktoré sú už od socializmu známe a sú, dajme tomu, aj v nejakej kvalite stvárnené, ale jednoducho nemajú nejakú súvislosť. Vezmeme si napríklad človeka, ktorý ide po tomto chodníku, prichádza okolo prezidentského paláca, má prirodzenú tendenciu, vidí tú Michalskú väžu a tak ďalej, chce ísť do mesta, ide sem, tu ostane stáť a nevie, čo má robiť, pretože tam proste nemá prechod, nemá tam nič. To je iba pre ilustráciu toho, že ten priestor je naozaj, bolo by ho dobre, teda on určite potrebuje preriešiť a zadefinovať,
a to zadefinovanie malo sa niesť v duchu oveľa väčšieho dôrazu na potreby chodcov a cyklistov a tak ďalej než aut. My keď sa na to pozeráme v našej optike, tak si vieme predstaviť aj inú dielku toho verejného priestoru. Vieme si predstaviť rozšírenie verejného priestranstva, zredukovanie dopravných kruhov, vytvorenie nejakého pešieho plato pred spomínanou budovou. To je práve tá budova, ktorú si spomínate, som vám tam ukazoval, že majú zakázané chodci chodiť po chodníku. Tak to by sme ich mali práve podporovať, že by mali chodiť po chodníku a mali by sme mať snahu vytvoriť tu nejaké plynulé pešie prepojenie na centrum mesta. Samozrejme v tomto našom návrhu, lebo v tom, čo uvidíme za chvíľu, vrátame s tým, že by bol samostatný pruh pre verejnú dopravu. My tu rozumieme tomu, že ten pokus tu už boli na to rôzne ohlasy. Napriek tomu si myslíme, že má zmysel týmto smerom uvažovať, má zmysel urobiť presné prepočty, čo to vlastne spraví s tou verejnou dopravou, aká by mohla byť dielba tej práce a tak ďalej. Máme pocit, že alebo máme také presvedčenie, že tomu mesto by to v konečnom dôsledku prinieslo veľmi veľa. Čiže vlastne keď sa ešte pozrieme na tento obraz, tu je to veľmi jasné. My potrebujeme tomu chodcovi dať informáciu, že tady to prídeš do centra. To sa v súčasnosti nedieje. Napriek tomu, že je tam podchod, napriek tomu, že je tam všetko možné, proste človek je dezorientovaný. Tam je celá chyba v tom myslení, že tie autá majú oveľa väčšiu prioritu ako chodci. Keby ste si nakreslili trasu auta, ktoré tadiaľ prejde, alebo aut, tak zistíte, že všetky idú veľmi hladko, majú pekné polomery na zatáčanie oblúky. Keď si nakreslíte trajektóriu chodca, tak je zalamovaná taká šikana vlastne, že musí zachádzať, obchádzať, prechádzať cez prechody. Z toho jasne vidno, že kto je tu pánom, jednoznačne auto. A to je chyba v celom tom myslení, v celom tom ponímaní dopravy v centre mesta. Tak to vyzerá súčasná situácia v spomínanom mieste, ktoré sme ukazovali. Toto sú presne zamerané vzdialenosti, šírky, parametre jednotlivých pruhov. Sú tam dva plnohodnotné pruhy pre dopravu, v strede je ešte nejakým spôsobom vyšrafovaná akási rezerva, neviem pre koho. Áno, bola tam kedysi električka, presne tak. A tam by sa mala vrátiť električka podľa mňa z hlavnej stanice, ako bola, tak ako bola kedysi. Ako my by sme sa osobne tomu vôbec nebránili. Je to prostriedok, ktorý priniesie asi aj tá samotná električka versus hlavná stanica je veľmi dôležité spojenie, veď prečo potom človek by mal využívať alternatívnu dopravu, keď proste sa dostáva domov takto komplikovane, ako ste spomenuli. Ale nielen na hlavnú stanicu, aj na tú Štekaníkovú, nie je vôbec nič. Ja rozumiem tomu, to je najkračšia spojnica do centra, však tam na SMPčku už máme. Poznáme tento projekt, videli sme na to úvahy. My samozrejme nechceli sme do toho zabrdať, ale my všeobecne hovoríme o mestskej hromadnej doprave všeobecne v našom riešení. To, či to musí električka, ale niečo iné, to necháme na kompetentných. Ale určite, z môjho pohľadu, tá električka bola dobrým riešením. Električka je rýchla, priama, autobus sa musí predírať. Autobus musí ísť ako auto. Nie sú na zvláštny druh. Takže električka sa vracia. Všade vo veľkých mestách sa vracia. Asi pred 5 rokmi bol v časopise Trend porovnanie prepočet kilometrov električkových tratí na obyvateľov a porovnávali sa tam Košice, Bratislava, Ostrava, Brno, Praha. Bratislava z toho vychádzala dosť biedne teda. Ale dokonca vo Washingtone bol projekt navrátenia električky na nejakú ulicu, nejakú bulvár. Teraz to trvá strašné roky, ale v rámci toho riešenia tej štúdie uskutočniteľnosti zistili, že na tých 5 km, keď tú električku postavia, tak to prinesie v priebehu 30 rokov, ak si zoberieme tam $70 miliónov plus na HDP a vytvorí nejakých 1000 pracovných miest. Čiže tá električka ako mestotvorný prvok donáša, ten autobus je iný. Električka funguje úplne inak pre tých ľudí, lebo je taká v podstate príjemnejšia nejakým spôsobom. Je tichšia, styk po lesokolanice je najtichší styk, to nikdy to, keď sa teda po kolanici staráme nejak naša dopravné ľudí, ale jednoducho
ten prínos tej električky do toho centra, to je vidieť napríklad na tom, keď sa rekonštruovala obchodná. Ako náhle tam prestali, to nebolo tým, že sa rekonštruovala obchodná, že tam ľudia prestali chodiť. Prestala tam chodiť električka, to je škola. Kým tam nechodila tá električka, tak absolútne Šafarikovo námestie zmrzlo. Neexistuje. A nepomohli tomu žiadne kontajnery, to je blúd, ktorý sa snaží niekto Šafarikovo námestie mŕtve a bude mŕtve, až kým tá električka tam dúfame 15. decembra znovu pôjde, ak nemáme problém. Ale električka funguje takým spôsobom, že prináša ľudí tam, kde by normálne nešli. Úplne s vami súhlasím. My si nemôžeme... Napríklad pešia zóna je všeobecne vnímaná ako najatraktívnejší mestský priestor, len samozrejme nemôže vzniknúť bez nejakej logiky a nemôže vzniknúť všade. To už takých príkladov som myslím tiež čítal o viacerých, kde ako náhle zrušili totálne dopravu, alebo prísun mestskej hromadnej dopravy a urobili z niečoho pešiu zónu, keď ako náhle to nemalo šancu byť vyživované, tak tie priestory začali chátrať. Momentálne napríklad viem, že sa uvažuje o navrátení električky na Václavské námestie v Prahe, kde ostali síce prečné prepojenia, ale zistilo sa, že tie obchody, ktoré volakedy, alebo ten pár, ktorý volakedy žil, tak začína upadať. A jednoducho električka je v tomto smere veľmi šetrná. My sme boli, spomínam tu, napríklad električka, ktorá vôbec nemusí vyzerať tak ako tu, že musí hrkotať a musí mať troleje a neviem čo. Tu už napríklad v centrálnej časti električka prešla na beztrolejový systém, proste to vedenie bolo vedené priamo v koleniciach. Bolo to perfektne odlučnené, nebola to žiadna rekotajúca mašina. Išlo to po krásnom dláždenom povrchu a bolo to vyslovene zatraktívňujúci mestský prvok, pretože naozaj sa tí ľudia ňou prepravovali a naozaj tie reštaurácie vďaka nej žili. Takže s týmto úplne súhlasím. Takže teraz si to zosumarizujeme, to, čo sme vlastne povyprávali. Je tam problém nepomeru osobnej automobilovej dopravy a verejného priestranstva pre alternatívne spôsoby. Absolútna neexistencia nejakého priestoru pre cyklistov. Ja som tady pár razy išiel, vždy po mne trúbili. Chodec je tam absolútne v menšine. Dôsledok je ten, tu sa ešte vlastne dokonca vyskytuje to, toto je starší bar, ktorý dajme tomu, že je atraktívny vizuálne, ale znova ten parter tu nie je, čo svojím spôsobom je tiež problém, no ale výsledkom toho je, že ten parter, ktorý tu je momentálne, nevyužíva ten potenciál, ktorý má, pretože jednoducho nemá predpolie adekvátne. My sme sa snažili veľmi realisticky k tomu pristupovať, nepristupovali sme k tomu tak, že teraz všetku dopravu odtiaľ vymlátime a dáme tam iba niečo dietné. Tak sme nechali pre auta jeden pruh, ktorý sme zúžili na nevyhnutný rozmer, ktorý stále vyhovuje osobnej doprave, aj myslím aj dodávkam a tak ďalej. Samozrejme, nie je to cesta prvej triedy, po ktorej by ste mohli ísť 60, ale to myslím, že v tejto časti mesta nikto nechce, aby tu prestačila spomalá doprava. Ten spomínaný stredový pás sme zredukovali na takú šírku, aby vyhovoval dopravným normám a ponechali sme jeden komfortnejší pruh pre mestskú hromadnú dopravu, ktorý by mohol byť skombinovaný aj s cyklopruhom. A samozrejme mohli by tam jazdiť taxíky v nejakom režime, aby proste podporovali svojou rýchlosťou vôľu ľudí nepoužívať auto za každú cenu, keď idú do centra. Za následok to malo to, že napríklad na tejto strane sa dokázal chodník rozšíriť až skoro na dvojnásobok. 6 metrov je už veľmi slušný výsledok. My samozrejme si vieme predstaviť aj lepší výsledok, ale naozaj nechceme tu navrhovať nejaké slušné zámky. Tu je nejaký obrázok, ako by to podľa nás mohlo vyzerať. Samozrejme, doplnil by sa uličný mobiliár, bolo by to vizuálne a jasne odlišené. Kde sa pohybuje osobná doprava, je jasné, akou rýchlosťou chceme, aby sa pohybovala, pretože sme v centre mesta, nie sme na diaľnici. A malo by byť z toho, ako tá ulica je stvárnená, jasné to, že kto tu je prvoradým užívateľom toho priestoru. A viem si predstaviť to, že
relevantná časť aut, ktoré v súčasnosti prechádzajú Štefaníkovou, by si ju na ďalšom prechádzaní Bratislavou do Petržalky nezvolili, pretože by logicky vedeli, že sa tu trošku zdržia a išli by alternatívnymi trasami, ktoré sú na to určené a nie trasou, ktorá ide cez centrum mesta. Toto je už taký ilustračný obrázok, ktorý hovorí o tom, že Štefaníkova naozaj ide do centra mesta a nie na most Sonepad a Petržalky prioritne. Ďalším spomínaným príkladom je Mickiewiczowa ulica, na ktorej práve sa nachádzame, ktorá sa veľa, alebo viacerých z nás spája s každodennými radmi pomaly sa pohybujúcich aut v zúženom priestore, s autami parkujúcimi na chodníkov a tak ďalej. Problémom je, že, ako sme už spomínali, je tu vysokokvalitná obchodná ulica, je tu pomerne potenciálny priestor, ktorý má potenciál stať sa kvalitným mestským priestorom, to je Americké námestie s aviónom a tak ďalej. A pokračujúca Krížna, ktorá naozaj je lemovaná obchodmi a má tiež šancu stať sa normálnou mestskou ulicou. Mickiewiczowa toto prepojenie, ktoré je geometricky naozaj najkratšie, nevytvára, ale povieme si prečo. Že vlastne my by sme potrebovali plynulým spôsobom dostať chodca z obchodnej ulice na Americkému námestiu, ktoré by bolo takým prirodzeným pokračovaním a vyústením až po Trnavské mýto. Je to pešej trasy z centra mesta. Tieto schémky ukazujú, ako v súčasnosti funguje doprava cez Mickiewiczovu ulicu. Hovorím, samozrejme, tá mestská doprava je iba táto jedna linka, jediná električková, samozrejme chodí tu aj trolejbus. Automobilová doprava chodí všetkými možnými smermi, vznikajú kolízne body, ktoré spôsobujú spomínané zdržanie, tým pádom sa auta radia za sebou, Mickiewiczowa ulica je úplne upchatá, a čo absolútne vylučuje akúkoľvek šancu na nejaký mestskejší charakter tejto ulice. Lebo iste viete, že vlastne prvý konfliktný bod je tu, ako vyústiuje cez obchodnú, druhý konfliktný bod je tu, lebo hlavná cesta teraz je momentálne spomínaná 29. augusta, tuto sa radia auta a tretí konfliktný bod je tu, križovatka z Radejského. Čiže najmä v špičke sa tie auta radia naozaj vo všetkých smeroch. My si vieme predstaviť aj usporiadanie dopravy v jednosmernom prevedení. Samozrejme toto znova by vyžadovalo presnejšiu debatu v dopravách a tak ďalej, ale my sme nejaké úvodné debaty absolvovali a riešiteľné to je. Vieme si predstaviť aj to, že osobná doprava by v týchto miestach bola zorganizovaná inak a s vylúčením akéhokoľvek kríženia a kolíznych bodov, čo by v podstate spôsobilo to, že by sa tady za rovnaký čas mohlo prepraviť oveľa viac aut a nevznikali by kolízne situácie. Výsledkom by malo byť to, že vlastne človek z tej atmosféry obchodnej ulice plynule prejde na Špitalskú a ani si nevšimne, že sa mu zmenilo nejak mestské prostredie. Takže prejdeme si to znova celé. Obchodná ulica ako spojnica mesta, prvé mesto nemáme naozaj čo vytknúť, dokonca existuje v súčasnosti iniciatíva za jej skvalitnenie, ktorú veľmi vítame a držíme veľmi palce a my sme radi vlastne týmto aj na nich nadviazali a predĺžili tú obchodnú spomínanú tváre. Čiže celú obchodu my považujeme za fungujúci mestský priestor napriek všetkému, napriek všetkým. Napriek tomu, že sú tam rôzne výšky línií, že sú tam rôzne hĺbky uličných čiar, že je zaplnená vlastne vizuálnym smogom, stále tá ulica funguje, je to jedna z najkvalitnejších ulic v Bratislave. Obchodná ulica samotná má problém, keď sa priblíži ku Kolárovmu námestiu, pretože tu už sa nám ten jasný mestský priestor rozpadá. Zrazu chodec je úplne dezorientovaný, ten pekný verejný priestor zrazu sa mení na nejaké úzke chodníky, odparkované autá, nejasné smerovanie, križujúcu dopravu a tak ďalej. Máme za to, že tieto autá by tu križovali vo veľa menšej miere, keby vedeli napríklad, že prichádzajú do centra, jednak, že by si neskracovali cestu z jedného konca mesta na druhý cez centrum mesta, druhá
Druhý taký moment je to, že keby tu naozaj na Kolárovom námestí vznikla parkovacia garáž za podmienky, že by sa samozrejme zachoval park, tak by sa tomuto miestu veľmi pomohlo. Čiže my hovoríme o tom, že potrebujeme vytvoriť komfortný prístup aut do tejto časti mesta, pretože máme odskúšané, sedíme tu, vieme o tom, že množstvo aut, ktoré tu chodia, krúžia dokola a hľadajú si miesto na parkovanie. Tým pádom vlastne zaťažujú svojou prítomnosťou dopravu a spôsobujú ďalšie konflikty. Keby bolo jasné, že v tejto časti mesta zaparkujem tu a zaparkujem tam komfortne, tak by to nikto podľa mňa neriešil. A keby ešte samozrejme bolo mi jasné, že nemôžem len tak parkovať na chodníku. Veľmi otázny je tento priestor pred Alžbetkou, ktorý namiesto toho, aby tam stálo odparkovaných pár aut, by si zaslúžil byť akýmsi predpolím, akýmsi mini-námestíčkom, so sokou primátora, to je úplne jedno. A potom vlastne bolo by treba jasne odsegregovať to, že autá by treba mohli ísť týmto smerom od Radlínskeho, má oveľa lepšiu kapacitu a Mickiewiczovi bolo jasné, že je prirodzeným pokračovaním tej obchodnej šnúry a určite by to posilnilo aj veľmi dobré aktivity typu vznikajúce aj výstavnej siene v týchto miestach a vznikajúcich a zanikajúcich obchodov na samotnej Mickiewiczovi. Ono by to posilnilo kontinuitu aj nielen v takýchto mikrorozmeroch, ale aj makrorozmeroch. My sa bavíme vlastne o tom, ako prepojiť centrum mesta s novým mestom. My si vieme predstaviť, že keby sa táto potrhaná kontinuita prepojila, tak je bežné, že Staromešťane ide veľmi pohodlne, prejde cez obchodnú ulicu, cez Krížnu, príde až na Trnavské mýto, po Vajnorskej Pousu, okúpe sa na Kuchajde napríklad, alebo strávi nejaké nedeľné dopoludne na Kuchajde a zase pešo alebo na bicykli sa vráti do starého mesta a naopak ľudia z nového mesta bez toho, aby používali auto alebo dopravu, prídu do starého mesta. Keďže tá kontinuita tu není, tie ulice nie sú poprepájané navzájom, tak to vôbec nefunguje. Jeden z tých chýbajúcich článkov je zrovna táto Mickiewiczowa. Áno, presne tu ešte, keď sa vrátim k tomu, tu je presne ten ďalší námed na verejnú súťaž na architektonický návrh pojednania tohto priestoru spolu s organizáciou dopravy. Tu je spomínaná plocha, kde by podľa nás ľudia to podzemné parkovisko mohlo byť. Napriek všetkej polemike, ktoré sa okolo neho vedie a rozumieme aj aktivitám slúžiacim zachovaniu parku, ale my si naozaj myslíme, že sa to dá urobiť tak, aby to mesto neutrpelo ani zelen. Dostávame sa na samotnú Mickiewiczovu. Najmä jej prvá časť vlastne, tu sa opakujú princípy, ktoré sme povedali vo všeobecnej časti tejto analýzky, ktorá v súčasnosti neponúka nejakú prívetivú atmosféru. Adam? Nie. Nebuď to až potom. To až potom. Aha, dobre, pardon, Adam má pravdu. Takže k tomu sa ešte vrátime, že prečo neponúka tú atmosféru. Takže preskočíme tento bod, k ktorému sa ešte vrátime a teraz prichádzame k spomínanému vyústeniu Mickiewiczowej ulice na Americké námestie, ktoré samo o sebe nie je nejakým nepríjemným mestským priestorom, je tam kus zelene, je tam spomínaný avión a tak ďalej. Napriek tomu si vieme predstaviť, že by sa niektoré aspekty tohto priestoru ešte vedeli vylepšiť, napríklad spomínaná trasa električky, alebo teda trasa električky, ktorá rozdeľuje ten maličký parčík na dve časti. Možno by to bolo možné riešiť aj nejak inak. To je ďalší námed na verejnú súťaž, tento priestor. Aby tu na Americkom námestí vzniklo naozaj nejaké námestíčko so stromami a tak ďalej. Pretože v súčasnosti je tu síce kus zelene, ale ja v tom parčíku naozaj nevídam nejak ľudí tráviť čas. Bezdomo to tam vydám teda, osobne. A potom vlastne, čo je dosť veľkou bolačkou, je to, že ten chodec, ktorý príde z Mickiewiczowej znova, je tu nejak navádzaný, ale nie je to nejaký jasný peší ťah, že tady to pôjdem plynule pokračovať po obchodnej ulici a dostanem sa niekam do príjemného prostredia. Na druhej strane chodci trpia nedostatočným priestorom pre seba, pretože tam sú zase paralizovaní dopravou.
Čiže podľa mňa americké námestie s prilehlými plochami si zaslúžia byť preriešené a znova je to ďalší známetov na architektonickú súťaž. A už aj nehovorím o spomínaných problémoch v cyklotrasách, ktoré naozaj som si mal možnosť odskúšať a je to teda naozaj zážitok. Špitalská ulica, Krížna. Už som tými námetmi tu zahltil túto miestnosť, takže tu je ďalší Martin Benka námestie spolu s týmto priestorikom. Ale v podstate táto ulica má potenciál stať sa kvalitnou mestskou ulicou, pretože je lemovaná obchodmi, má relatívne príjemnú mierku, sú tam obytné bloky, čo zaručuje to, že to bude žiť aj večer a tak ďalej. Ale v súčasnosti je to zase paralizované autami stojacimi na chodníkoch, zaberajúcimi celý chodník v podstate. Popri nich ešte stoja častokrát auta v druhom rade, ktoré nám vnúkli myšlienku, že by mohli stať snad iba takto za sebou. Mohla by tam byť možno aj nejaká zeleň a ostalo by miesto aj pre kvalitnú cyklotrasu, pretože šírka tohto dopravného pruhu, ktorý aj tak nefunguje, pretože autá chodia v jednom pruhu, by mohla slúžiť v pohode aj pre parkujúce autá a pre cyklistov. My tu nedizajnujeme, my len hovoríme, ako by to mohlo vyzerať. Toto by samozrejme chcelo sa tým seriózne zaoberať a tak ďalej, ale priestorov to takto vychádza. Mohli by sme dokonca si to aj prehodiť, že parkujúce autá by boli tu, aby chránili cyklistov pred dopravou. Určite, pri pozdĺžnych autách by sme tu aj dali tie čierne kružky, to nie sú dopravné značky. Teraz sa vlastne vraciame na to miesto Mickiewiczovi, kde sme dali zatiaľ ten otáznik. Toto je, myslím, už návrh. Súčasný stav, nie? Áno. Áno, pardon. 4 metre? Dobre, toto je súčasný stav, kde relatívne chodníky majú slušnú šírku, geometricky, samozrejme. V praxi to neplatí, pretože ako vieme, sú celé obsadené autami a prechodcov tam ostáva niekedy sotva meter. A sú tam zase dva plnohodnotné pruhy pre cestu prvej triedy, ktorá má slúžiť. To sme sa s dopravákom špeciálne preberali, pokiaľ viem, ak sa pamätám dobre, nechcem to. Tak to má slúžiť pre to, aby autá tam mohli chodiť až do rýchlosti 90 km za hodinu. Táto dimenzia. Samozrejme slúži to aj pre mestskú hromadnú dopravu, čiže tá dimenzia musí byť tomu adekvátna. Ale toto je geometricky zobrazené to, prečo, alebo ako to vyzerá dnes. To je nejakým spôsobom vykonaná analýza, prečo vlastne tá Mickiewiczowa nie je atraktívna. Sú tu všetky zosumarizované všetky tie veci, o ktorých sme hovorili. Je tu proste budova, ktorá sa obracia k ulici svojou bočnou stenou. Nie je tu zosúladená výška parteru z úrovňou ulice, čo napríklad spomínam v New Yorku sa deje naozaj veľmi zriedka. A dovolím si tvrdiť, že keď idem po nejakej newyorskej ulici, kde nado mňou môže byť aj 50-60 poschodí domov, tak mi to je v podstate jedno, lebo tá ulica je relatívne presvetlená a žije tam, obchodný parter tam žije, čiže vôbec, môj osobný zážitok je ten, že nepovažoval som tú ulicu za nepríjemnú. Ja mám informáciu, že existuje vo Viedni stavebný predpis, ktorý hovorí o tom, že parter vždy musí byť navrhnutý tak aj, aby sa v budúcnosti dal pretransformovať na obchodné prevádzky, to znamená, že nula musí byť na úrovni terénu a výška stropu musí byť dostatočná, aby sa to v budúcnosti dalo prekonverzovať. Aj keď v tom danom momente, keď sa tá budova stavia a povoluje, není dopyt potom pár 3 a spraví sa tam buď kancelária alebo byt, ale do budúcna nespraví sa chyba, ktorá sa v budúcnosti nedá odstrániť. Samozrejme, chodníky sú paralizované, ako som už spomínal, parkujúcimi autami a tým pádom vlastne akékoľvek kvalitnejšie prevádzky nemajú šancu v tomto mieste vzniknúť. Potom sú tu ešte aj ten kúsok chodníka, ktorý ostáva voľný, tak je vlastne častokrát paralizovaný ešte stĺpmi trolejového vedenia, ktoré by sa isto dalo zrealizovať aj iným spôsobom, ale to už je samozrejme na ďalšiu úlohu. Čo my navrhujeme v jednej alternatíve, pristupovali sme k tomu v 2 alternatívach. Jedna je trošku taká radikálnejšia, jedna je takáto friendly.
aspoň kozmeticky upraviť šírku pruhov na 3 metre, zväčšiť maximálne chodníky pre peších a z časti Mickiewiczowej odstrániť vlastne osobnú automobilovú dopravu, individuálnu, s výnimkou teda obsluhy barakov, ktoré sú na Mickiewiczowej ulici. To znamená, že mali by tu priestor iba taxíky, MHDčka a rezidenti, alebo tí, čo prichádzajú do barákov na Mickiewiczowej. Celkově povrchová úprava aj všetky tieto počiny by mali viesť tomu, aby sa z tej ulice stal čím viac obytný priestor. Samozrejme, Mickiewiczowa má svoje limity, svoje šírky a tak ďalej. Napriek tomu si myslíme, že tieto opatrenia by pomohli život Mickiewiczowej ulici skľudniť a urobiť z nej naozaj príjemnejšie miesto pre život. A to by zase malo za dôsledok príchod kvalitnejších prevádzok a ďalšie oživovanie tejto časti mesta, pretože stala by sa atraktívnejšou a tým pádom bola atraktívnejšia aj pre bonitnejších investorov a priniesla by vlastne vyššiu kvalitu života do tejto časti mesta. Samozrejme, bez toho, že by mesto ďalej paralizovalo, mestská hromadná doprava a zastávky sú veľmi dôležitá vec a všetko tam nechávame, je tam aj priestor pre cyklistov a priestor pre naozaj obytný charakter ulice. Myslím, na Americké námestie, bol by to iba malý kúsok trate, ako v princípe je to jedno. A ide len o to, aby tam mala absolútnu preferenciu hromadná doprava. Ďalší návrh dokonca hovorí o tom, že by doprava bola sústredená iba v jednosmernej prevádzke. Robili sme také vstupné analytické stretnutie s dopravným inžinierom, kde sme prišli k nejakým riešeniam. To nie je predmetom tohto stretnutia, lebo to naozaj treba premyslieť, ale mali sme tam možnosť cez Mickiewiczovu poslať umiestniť dopravu iba v jednom smere, treba na Americké námestie. Tým pádom by sa ešte viac rozšíril ten obytný charakter Mickiewiczowej ulice a tento cieľ zobytniť ju by sa oveľa viac podporil. Čiže vlastne tu už je to bez debaty jedna príjemná mestská ulica, ktorá nás z obchodnej ulice dovedie na Americké námestie a naopak z Amerického námestia je jasné, že sa po nej dostaneme do centra, pretože už tam ten charakter centra aj cítime. Nemocnica je veľký otáznik. Dá sa ma riešiť, že by sa spolu s ňou preriešil aj ten verejný priestor tam, ktorý bolo ideálne. Neviem. Prosím? Nemocnica. Tak ja osobne si myslím, že je to prežitok, že tá budova už nespĺňa dnešné nároky na nemocnicu. Ja osobne si viem predstaviť, že sa postaví niekde inde nová nemocnica a táto budova získa nejakú inú funkciu. Otvoria sa pre verejnosti aj vnútorné priestory, zbúra sa ten bod, ktorý tam je vlastne medzi Americkým námestím a zapojí sa do mesta. Ešte rýchlo si pozrieme porovnanie, aby ste videli, že my sme nespadli z Marsu a že nie sme tu nejakí snímkovia. Toto je nedaleká Viedeň, kde istoto mnohí z vás sa môžu o tom naozaj presvedčiť. Mariahilfestraße, obchodná ulica, v preklade naša obchodná ulica, kde radikálne zredukovali podiel osobnej dopravy na úkor chodcov a alternatívnych spôsobov, čím tá ulica naozaj získala na cene aj na prestíži. Toto všetko sú príklady z nedalekej Viedne, Mariahilfestraße. To je projekt, ktorý sa nedávno dokončil. Pred pár rokmi si to niekto nevedel predstaviť. Presne tak. Takisto sa nevedel predstaviť, že kde sa preboha všetky tie autá podejú. Dnes tá ulica funguje, všetky obchody prosperujú oveľa viac ako predtým a mesto neskolabovalo a žije ďalej. Takže to isté s tou Broadway. To isté s Broadway. Ale my si veľa skúsili sa skapne 70 rokov bola tá ulica úplne sa to oplatilo. Takže toto je z našej strany všetko. Hovorím, privítame, ak bude diskusia pokračovať a my vám ďakujem, že ste si našli čas si toto vypočuť. Verím, že sme aspoň nejakým spôsobom načrtli, ako by sa dalo s tým našim mestom pracovať, aby sa stalo príjemnejším mestom pre život. Ďakujeme.